Záleží nám na tom, aby Slovensko bolo krajinou, v ktorej sa všetci ľudia môžu cítiť bezpečne. V spolupráci s ministerstvom vnútra sme preto pripravili osvetovú kampaň, v rámci ktorej sme sa snažili zmeniť súčasné negatívne postoje a nálady, ktoré spoločnosti prevládajú v súvislosti s ľuďmi, ktorí museli pre vojnu na Ukrajine opustiť svoje domovy. Oslovili sme odborníčku, aby nám pomohla našu kampaň zasadiť do správneho historického a kultúrneho kontextu. Rozhodli sme sa osloviť konkrétnych ľudí, ktorí tu súčasne pôsobia, podnikajú alebo na Slovensku vykonávajú inú činnosť, čím sa aktívne podieľajú na rozvoji našej krajiny. A aký bol náš cieľ? Mali sme ich niekoľko. Jedným z nich bolo približiť Slovákom ukrajinskú kultúru, hodnoty, zvyky a tradície. Taktiež priblížiť to, že nie sú od nás tak odlišní a komunikovať fakt, že Ukrajinci môžu taktiež obohatiť našu kultúru a spoločnosť ako takú. V neposlednom rade sme chceli ukázať slovenským občanom, že aj odidenci z Ukrajiny dokážu byť pre našu spoločnosť prospešní a ich pobyt u nás môže byť významným obohatením pre nás aj našu krajinu. Vytvorili sme informatívno-edukatívne príspevky, storky a taktiež aj infografiky so zaujímavým obsahom, prostredníctvom ktorých sme komunikovali fakt, že ľudia z Ukrajiny môžu obohatiť našu kultúru a spoločnosť Slovenska ako takú. Taktiež sme pripravili aj sériu videí, ktoré sú časom určené a budú publikované na platforme YouTube. Práve to nám zabezpečí vyššiu sledovanosť a aj fakt, že naša kampaň sa stane naozaj virálnou. A keďže naša kampaň je ešte ani zďaleka pri konci, príspevky, storky, videá a infografiky budú ešte pokračovať, predpokladáme, že sa naozaj dostane k veľkému množstvu ľudí, ktorí to budú potrebovať.